Mária, ty kráľovná neba, všade len teba volajú, kde veľká potreba. Mária, volajú ťa matky, aby si im pomáhala vychovávať detky. Mária, volajú otcové, aby si im pomáhala pri ťažkej robote. Mária, volajú detičky, aby si im zachránila otcova i mamičky. A požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Volajú siroty, aby si im zachránila ich biedné životy. Mária, volajú sestričky, aby si im pomáhala zaniesť ich križičky. Mária, volajú ťa kňazi, aby si im pomáhala pri Kristovej práci. Mária, volajú hriešnici, aby si ich zastúpila pri súdnej stolici. Mária, voláme pre Boha, aby si nám vyprosila vo svete pokoja. Dnes sme sa stretli všetci z našej školy Žofie Bosniakovej. Bola to taká výzva, že milión detí sa modlí ruženec. Je to výzva, aby sa zapojilo čo najviac detí alebo teda aj iných ľudí pomodliť sa ruženec. Dnes sme sa modlili ruženec svetla. Je to taká výzva vlastne od Patra Pia, ktorý nás vyzýva k tomu, že čím viac ľudí sa bude modliť ruženec, tak dosiahneme mier vo svete a teda aj takú jednotu a svornosť. Dievčatá, dneska sme sa stretli tu v kostole. A chcem sa vás opýtať, teda, že prečo sme práve dnes prišli do kostola? Prišli sme sa pomodliť ruženec. Uh-huh. A prečo sme sa prišli pomodliť ruženec? No, je to taká výzva, ktorá sa volá Milión detí sa modlí ruženec a malo by sa čo najviac detí zapojiť. Uh-huh. Takže milión detí sa modlí ruženec, takže zapoja sa len deti do tejto výzvy alebo môže sa zapojiť kto chce? Môže sa zapojiť kto chce, aj ľudia, aj deti. Dobre, výborne. A teraz by som sa chcela opýtať vás, dievčatá, že za koho ste sa modlili? Za zosnulých. Výborne, teraz sa blíži sviatok však, sviatok všetkých svätých a samozrejme aj pamiatka zosnulých. A teraz sa chcem ešte spýtať vás, dievčatá, že a vy ste sa za koho pomodlili? Ja za svojich blízkych. Pán kostolník, aj vás oslovíme, aj vy sa modlievate ruženec? Dobrá pravda, už. Vám to ako po svoj pracovne naplní. Výborne, ďakujeme. A ešte sa chcem spýtať, že dnes bola taká výzva, že milión detí sa modlí ruženec, tak ako sa vám to dnes tu páčilo? Sa mi páčilo, pretože tu boli pomaly tí deti naše zo školy všetky. Áno. A som rád, že sa vidlo, že sa modlia tí deti. Áno, že sú k tomu tie deti tiež tak áno, vedené. Áno. Uh-huh. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a že ste tu boli. Mária, zhľadni na nás nebo, ktorý sme tu putovali, pozdravili teba.
Mária, Matička Božia, a ja ďakujem za seba, že mi dal náš Pán Ježiš Kristus tento dar oslavovať Teba.